Čaute, ja som Šárka a pracujem na Geografickom ústave Slovenskej akadémie vied a budem vás sprevádzať pri niektorých témach v oblasti geografie. Táto prezentácia by vám mala zopakovať základné poznatky, čo sa týka litosféry. Na začiatku si povieme, aké je delenie zemského telesa a čo je to vlastne litosféra, aké je jej zloženie. Povieme si aj, aký je rozdiel medzi pevninskou a oceánskou litosférou. A neskôr prejdeme k pohybom litosférických dosiek a jednotlivým vnútorným procesom, ktoré pri povrchu Zeme prebiehajú. Na konci by sme si mohli povedať niečo aj o geologickom členení Slovenska a aké horniny tu môžeme nájsť. Takže zemské teleso sa delí na zemské jadro, zemský plášť a zemskú kôru. Vek Zeme sa odhaduje na 4,6 až 4,8 miliardy rokov. O tomto si o chvíľku môžeme pozrieť aj krátke video. Tu môžeme názorne vidieť toto rozdelenie zemského telesa. Vidíme tu vyznačené aj dve plochy diskontinuity. Jedna sa volá Mohorovičičová, ale nazýva sa aj Moho, a druhá je Gutenbergova diskontinuita. Ide o plochy nespojitosti, pričom Moho diskontinuita je plocha nespojitosti medzi zemskou kôrou a zemským plášťom. Nachádza sa v hĺbke 10 až 90 km pod povrchom, pričom v oceáne je tenčia a na území pásmových pohorí je zase hrubšia. Čo sa týka Gutenbergovej diskontinuity, je to opäť plocha nespojitosti, avšak rozdeľuje zemský plášť a zemské jadro v hĺbke približne 2900 km. Tieto údaje boli zistené na základe výskumu šírenia zemetrasných vĺn. Takže čo je to vlastne litosféra? Ide o zemskú kôru s tou najvrchnejšou časťou zemského plášťa. Pohybuje sa po vrstve rozstavených hornín, ktorá sa nazýva astenosféra. Jej chemické zloženie tvoria hlavne kremičitany, ale nachádzajú sa v nej aj rôzne zlúčeniny kyslíka, kremíka a iných kovov. Dôležitým poznatkom je, že je rozlamaná na 6 veľkých litosférických dosiek a 15 menších. Tých 6 veľkých sa nazýva Euroázijská, Americká, Africká, Pacifická, Indoaustrálska a Antarktická litosférická doska. Na tomto slajde môžeme vidieť jednotlivé veľké litosférické dosky, ale aj jednotlivé menšie dosky. Podľa šípok vidíme, či sa navzájom vzdialujú, narážajú, podsúvajú alebo sa kĺzajú popri sebe. Tak a keď sme si už vymenovali jednotlivé pohyby litosférických dosiek, poďme si o nich povedať viac. Pokiaľ dve litosférické dosky na seba narážajú, vznikajú pritom pásmové pohoria. Môžeme tam vidieť vrásy, zlomy, formujú sa aj príkrovy. Takýmito pásmovými pohoriami sú napríklad Himalaje, Alpy alebo Karpaty. Pokiaľ sa dve litosférické dosky vzdialujú, vznikajú v oceáne rifty a následne sa tam kumuluje magma a formuje sa nová zemská kôra, pričom vzniká oceánsky chrbát. Takýmto oceánskym chrbtom je napríklad aj stredoatlantický oceánsky chrbát, ktorý vedie stredom Atlantického oceánu. Pokiaľ sa dve litosférické dosky pod seba podsúvajú, teda jedna sa podsúva pod druhu, vznikajú oceánske priekopy a v ich blízkosti ostrovné oblúky. Takým príkladom je najhlbšia oceánska priekopa, Marianská priekopa, a v jej okolí ostrovy Kurily. Podobným spôsobom vzniklo aj súostrovie Japonska. Pokiaľ sa dve litosférické dosky kĺžu popri sebe, vznikajú tu zlomy. Najznámejším takýmto zlomom je napríklad zlom San Andreas. V týchto oblastiach je naozaj vysoké riziko ničivých zemetrasení. Na tomto obrázku môžeme vidieť v jednotlivých krokoch vznik oceánskeho chrbta. Vidíme, že najskôr magma tlačí na zemskú kôru. Dve litosférické dosky sa začnú vzdialovať, pričom formujú rift. A následne sa tu začína magma, ktorá preniká na povrch, kumulovať
a tvorí oceánsky chrbát. Aký je teda rozdiel medzi pevninskou a oceánskou litosférou? Pevninská litosféra je hrubšia a jej hĺbka dosahuje okolo 150 až 250 km. Najväčšiu hrúbku dosahuje obvykle v oblastiach pohorí. Tvoria ju vrstvy, ktoré nasledujú od usadených hornín. Pod nimi je granitová vrstva, respektíve žulová vrstva. Pod nimi je bazaltová vrstva. A pod nimi je peridotová vrstva, ktorá už tvorí zemský plášť. Čo sa týka oceánskej vrstvy, tak granitová vrstva nám tu chýba. To znamená, že najskôr máme na oceánskom dne nejaké usadeniny, pod ktorými sa nachádza bazaltová vrstva a pod ňou rôzne vyvreté a premenené horniny, prechádzajúce do zemského plášťa. Povedzme si teraz niečo viac o vnútorných procesoch Zeme. Už sme si povedali, že tektonickými pohybmi vznikajú pásmové pohoria. Tieto tektonické pohyby sú vyvolané tlakom, ťahom a gravitáciou. Ich príkladom sú napríklad horotvorné pohyby, ktoré zahŕňajú vrásnenie, orogenézu a tektogenézu. Práve vrásnením vznikli napríklad aj západné Karpaty, ktoré sa nachádzajú na území Slovenska. Tu môžeme vidieť rozdelenie Karpat na území Slovenska. Vidíme, že Slovensko zaberajú hlavne vnútorné Karpaty, iba v severnej časti sú oranžovou farbou vyznačené vonkajšie Karpaty. A prevažnú väčšinu Slovenska zaberajú západné Karpaty. Východné Karpaty sa nachádzajú len čiastočne na východe Slovenska. Na tomto obrázku môžeme vidieť rozloženie celého karpatského oblúka. Je jasné, že delenie Karpát sa neobmedzuje iba na územie Slovenska, ale karpatský oblúk zasahuje aj do ďalších krajín. A preto sa rozdeľuje aj na jeho ďalšie časti. To sú Južné Karpaty, Rumunské Západné Karpaty, Transilvánska Vysočina a Srbské Karpaty. Tento obrázok je zaujímavý tým, že ho tvoria vrstvy vápenca. Ako vzniká vápenec? Vápenec sa zvyčajne usadzuje v oceáne. Na jeho dne, kde sa ukladajú jednotlivé vrstvy horizontálne. Prečo sú tieto vrstvy pokrivené? Je to preto, že sú zvrásnené a tvoria jednotlivé vrásy. A na tomto obrázku už môžeme vidieť, ako vyzerajú vrstvy vápenca na mieste, kde neprebieha vrásnenie. Vyvrásněné hory vznikají, jsou-li veliké prohlubně na dně moří nebo oceánů pokryté usazenými horninami. Takzvané geosinklinály vytlačovány vzhůru pohybem litosférických desek proti sobě. Horniny jsou přehýbány a vytlačovány vzhůru jako řada různých tvarů. Vrásněním vznikají prohlubně, nazývané synklinály, vyvýšeniny, antiklinály, různé typy vráz, zpřímené, šikmé, ležaté a také plošiny a šíje. K vyvrásněným horám patří Alpy, Himálaje a Tatry. Si urobíme pokus, v ktorom sa budeme snažiť vysvetliť si vrásnenie alebo vznik vrásových pohorí. Na tento pokus budeme potrebovať niekoľko úterákov, ideálne rôznej farby, ktoré si naukladáme takto vo vrstvách na seba. Ja tam položím ešte posledný úterák. Tieto úteráky nám predstavujú vrstvy usadených hornín, teda sedimentárnych hornín, ktoré sú takto poukladané. Tieto vrstvy sú pevné. Ďalej budeme potrebovať dve nejaké krabice alebo nádoby, ktoré nám budú predstavovať litosférické dosky.
Najprv si vysvetlíme, čo je to vlastne vrásnenie a ako to vzniká. Takže vrásnenie je horotvorný proces, ktorý vzniká tektonickými pohybmi alebo je spôsobený tektonickými pohybmi. Tektonika súvisí s litosférou a litosféra je vlastne vrchný plášť a zemská kôra. Litosféra nie je celistvá, ale sú tam poruchy a preto nám vznikli, preto máme litosférické dosky. Tieto dosky, ktoré budú vlastne naše krabice, sa pohybujú, nestia na mieste, ale sú tam pohyby, ktoré trvajú aj niekoľko miliónov rokov. Dosky sa môžu pohybovať proti sebe tým, že sa približujú. Potom jedna doska sa môže nadsunúť pod druhú, prípadne idú popri sebe. A tým, že dochádza k takejto interakcii medzi dvomi rôznymi litosférickými doskami, tak nám vznikajú rôzne procesy, ako napríklad vulkanická činnosť, zemetrasenia, nie, alebo práve vznik vrásových pohorí, teda dochádza k vrásneniu. Tak poďme si to teda ukázať. Naše dve litosférické dosky položíme z dvoch strán terákov. Tieto dve litosférické dosky sa pohybujú proti sebe, pôsobia na tieto vrstvy usadených hornín veľkým tlakom a dochádza tu aj vzniká tu aj vysoká teplota. Ja budem pôsobiť na tieto dosky tak, že ich budem tlačiť proti sebe. A všimnite si, čo sa bude diať s týmito teraz rovnými vrstvami usadených hornín. Tieto vrstvy sa začnú pomaly prehýbať. To prehýbanie bude vyzerať, ako keby sa nám tvorili také vlny. Tieto vlny voláme aj vrásy a z toho potom máme aj názov vrásové pohoria. Tak ja to skúsim. Tento proces netrvá pár dní alebo rokov. Sú to naozaj stovky až milióny rokov. Takže poďme na to. Môžete si všimnúť, ako ja pohybujem tými litosférickými doskami a oni sa k sebe približujú a vrstvy sa nám začínajú prehýbať do takýchto vln a dosky sa pohybujú až dovtedy, dokým už nie sú maximálne priblížené k sebe, dokiaľ im to umožňujú tieto vrstvy hornín, ktoré sú medzi nimi. A teraz som vlastne ako keby prestala, tým pádom som zastavila ten proces, ale ten proces kľudne môže ešte ďalej pokračovať, len to trvá naozaj milióny rokov, alebo sa potom tie dosky začnú pohybovať iným smerom. Vzniklo nám takéto niečo, to bude naše vrásové pohorie. Môžete si všimnúť, že tie vrstvičky úplne sú prehnuté, že nie sú ako keby už v jednej línii, ale sú naozaj prehnuté, čiže ako keby, keď si zoberieme nejakú časť odtiaľto a odtiaľto už musíme ísť oveľa hlbšie, aby sme sa dostali k niektorým tým horninám, alebo naopak dokážeme hneď naraziť na niektoré horniny, ktoré sú vlastne v tejto časti oveľa hlbšie. A takto vlastne vznikli tie naše vrásové pohoria. Aké vrásové pohoria poznáme, tak napríklad aj naše Karpaty sú vrásové pohoria, alebo máme Alpy, taktiež aj najvyššie pohorie sveta Himaláje vzniklo práve takýmto procesom. A ešte na záver by som dodala, že všimnite si túto časť, ktorá je prehnutá ako keby do hora, tak túto časť vrásy voláme antiklinála a časť, ktorá je prehnutá ako keby do spodu, nazývame synklinála. A to sú teda časti vrásy. Tak ja vám teda ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa vám video páčilo a že ste pochopili, ako vznikajú vrásové pohoria. Dalo by sa to napríklad vyskúšať aj na plastelíne, keby si naukladáte tenké vrstvy plasteliny rôznej farby a pôsobili by ste na ňu
jednou a druhou rukou a tiež by sa vám mohli vytvoriť takéto takéto vrasové pohorie. Dobre, ďakujem vám, to je odo mňa všetko. Okrem vrás, ktoré vznikajú z plastickejších a mäkších hornín, ktoré sa dokážu zaobliť a vyvrásniť, môžu vznikať aj zlomy a zlomové pásma. Tieto vznikajú práve na miesta, kde sú horniny pevné a tvrdé, ako napríklad kremence, a rozlámu sa. Vznikajú tak rôzne zlomy, pukliny alebo príkrovy. A tieto pásma tiež výraznejšie ovplyvňujú georelief, napríklad v týchto miestach často vyvierajú pramene. Tieto tektonické poruchy môžu byť napríklad horizontálny posun alebo pokles, keď vzniká priekopová prepadlina, alebo výzdvih, keď vzniká hrázť. Na týchto jednoduchých príkladoch si môžeme pozrieť, ako vyzerá priekopová prepadlina a hrázť. Zlomovým pohorím typu hrázť sú aj Tatry, o ktorých si môžeme pozrieť krátky dokument. V srdci Európy, na slovensko-poľských hraniciach, leží pohorie, ktoré je najvyššou časťou karpatského oblúka. Miesto, kde vládne majestátna príroda už tisíce rokov. Národná pýcha a nespútaná divočina, ktorá ohromí svojou krásou. Sú to najmenšie veľhory sveta, Vysoké Tatry. Tatry sa rozprestierajú na rozlohe viac ako 340 km štvorcových, z toho viac ako 3 štvrtiny ležia na území Slovenska. Tatranský národný park je najstarším slovenským národným parkom. V roku 1993 boli spolu s poľskou časťou Tatier vyhlásené organizáciou UNESCO za jednu z biosférických rezervácií so zvýšenou ochranou. Tatranské jadro vzniklo už veľmi dávno, niekedy v období prvohôr, pred viac ako 200 miliónmi rokov. Je len ťažké uveriť, že vtedy bola táto oblasť kompletne zaliata morom. Súčasťou pevniny sa Tatry stali až v období kriedy, pred približne 100 miliónmi rokov. Stúpať do výšky však začali iba relatívne nedávno, pred približne 12 miliónmi rokov. Aj vďaka tomu dnes v Tatrách nájdeme až 29 vrcholov prevyšujúcich hranicu 2500 metrov, čo nám umožňuje radiť ich medzi veľhory. K tým najvyšším vrcholom samozrejme prislúcha aj nespočetné množstvo nižších kopcov a kopčekov. Spoločne tvoria hlavný hrebeň pohoria, ktorý je dlhý 26 kilometrov. Prvé osídlenie Tatier a podtatranské oblasti sa datuje do obdobia približne 8000 rokov pred naším letopočtom. Dlhé roky si ľudia mysleli, že najvyšším vrcholom Tatier je Kriváň alebo Lomnický štít. Až v 19. storočí zistili, že skutočným najvyšším bodom Tatier a teda aj celého karpatského oblúka je Gerlachovský štít, píšiaci sa nad morskou výškou 2655 metrov. Hoci sa traduje, že tento vrchol bol populárnym cieľom výletníkov už v priebehu 18. storočia, dokázateľne bol prvýkrát zdolaný až v roku 1834. K vrcholom však neodmysliteľne patria aj doliny, ktoré sa tiahnú popodne. Spolu ich je až 35 a tie najdlhšie, Kôprová a Bielovodská, dosahujú dĺžku skoro 12 kilometrov. Doliny, ktoré sú na severe, boli vyhlbené ľadovcom viac ako ich južné protipóly.
Ich dná sú preto položené nižšie ako dná na juhu, kde boli doliny hĺbené menšími ľadovcami. Tie statier ustúpili pred približne 10 000 rokmi, ale časti niektorých z nich sa zachovali pod kamennou suťou až do dnešných čias. V Tatranských dolinách sa nachádza nespočetné množstvo prameňov a potokov, ktoré smerujú k Čiernemu a Baltskému moru. Z jedného z nich padá z výšky približne 80 metrov najvyšší vodopád Slovenska, Kmeťov vodopád. Leží v nadmorskej výške 1245 metrov. Oveľa známejším je však jeho súrodenec z Mlynickej doliny, vodopád Skok, ktorý vyteká z plesa nad Skokom a prekonáva výšku približne 30 metrov. Vo väčšine dolín sa nachádzajú aj ľadovcové jazerá, nazývané plesá. Najväčším a zároveň aj najhlbším plesom na slovenskej strane Tatier je vo výške 1946 metrov nad morom ležiace veľké Hincovo pleso. Dosahuje hĺbku skoro 54 metrov, pri rozlohe viac ako 20 hektárov. V Tatrách sa spolu nachádza viac ako 120 plies, ktoré sú zväčša plné čistej, priezračnej vody s výbornou viditeľnosťou. Kryštáľovo čistá voda priteká z prameňu nad plesami, ale najmä zo snehovej pokrývky, ktorá sa tu drží 200 až 250 dní v roku. Hladina Hincovho plesa je pokrytá ľadom priemerne až 270 dní z roka. Iba žblnkotajúca voda kde tu vykukne spod vrstvy snehu, ktorá miestami dosahuje aj niekoľko metrov. Príroda vtedy odpočíva a pripravuje sa na nové vegetačné obdobie. Mráz vie byť v tomto období veľmi silný a teploty môžu v extrémoch klesnúť až do mínus 30 stupňov Celzia. K extrémnym mrazom sa vie ale pridať aj silný vietor, ktorý dokáže životné podmienky sťažiť ešte viac. S narastajúcou rýchlosťou vetra totiž klesá aj pocitová teplota o 1 stupeň Celzia s každým pribúdajúcim metrom za sekundu. Najvyššia nameraná rýchlosť vetra v Tatrách bola 283 km za hodinu, čo v preklade na slová znamená orkán s ničivými účinkami. A v mnohých prípadoch to nebolo žiadne zveličovanie. Silný vietor v Tatrách zapríčinil viacero kalamitných situácií. Medzi tie najväčšie patrí tá z roku 2004, kedy vietor svojou silou vytrhal mohutné smreky zo zeme a pováľal les na ploche viac ako 12 000 hektárov, čo je približne plocha 20 000 futbalových ihrísk. Ale ani táto kalamita neubrala Tatrám na kráse, práve naopak. Priestor dostal úplne nový mladý les, ktorý si tam teraz razí cestu. Tatry sú krásne, ale ich nespútaná krása vie byť aj zradná. Ročne sa o tom presvedčí množstvo ľudí, ktorí podcenia krehkosť ľudského života. Od roku 2002 na to doplatilo už viac ako 100 turistov. Ani to ale neodrádza tisíce nasledovníkov, ktorí neúnavne prichádzajú, aby na vlastné oči videli rozľahlé smrekové lesy, kosodrevinové polia na úpetiach hôr, slnkom zaliaté plesá a potoky a mohli sa tak aspoň na chvíľu stať súčasťou tohto jedinečného, neopakovateľného ekosystému, ktorý si zaslúži tú najprísnejšiu ochranu. Toto sú naše
Vysoké Tatry. Pokiaľ sa chcete trošku zabaviť, prípadne si aj osvojiť nejaké nové slovíčka v angličtine a zostať v kontakte so svojimi spolužiakmi, pozvite ich, aby si s vami zahrali hru Slip, Slide and Collide. A pokračujme s magmatizmom. Ide o procesy pod povrchom zemskej kôry, ktoré zahŕňajú magmu a jej prienik na zemský povrch v podobe lávy. Ide samozrejme o proces vulkanizmu, pričom vznikajú rôzne sopečné horniny a sopečné povrchové telesá. Pre zopakovanie vášho učiva je určite dôležité poznať aj stavbu sopky a jej jednotlivé súčasti. Preto na linku na tomto slajde si môžete urobiť online quiz a tak sa jednoducho naučiť stavbu sopky. Tvar povrchových telies ovplyvňuje obsah oxidu síričitého. Môžete si to znázorniť jednoduchým pokusom. Ak si dáte do pohára vodu a do druhého pohára nejakú hustú tekutinu, napríklad olej alebo gel, a snažíte sa túto tekutinu slamkou vyfúknuť mimo pohára, uvidíte, že správanie tejto tekutiny je iné a jednotlivé kvapky sa pri vyprsknutí z pohára správajú inak. Preto kyslé lávy, ktoré obsahujú viac oxidu síričitého, vytvárajú iné formy georeliefu. Napríklad kopy, homole, ihly. Príkladom takejto sopky s kyslou lávou je napríklad sopka Mont Pelé na ostrove Martiny Karibskom mori. Alebo na Slovensku o Sábovú skalu pri Hliníku nad Hronom, ak by ste si chceli urobiť zaujímavý výlet. Máme tu potom ešte aj neutrálne lávy a bázické lávy. Práve bázické lávy obsahujú menej oxidu síričitého a preto sú aj pohyblivejšie. Vznikajú tak lávové prúdy a pokrovy. Príkladom je Dekánska plošina v Indii alebo aj malé časti lávových prúdov v niektorých našich pohoriach stredoslovenských neovulkanitov. Tu už môžeme vidieť časť prúdu pri Novej Bani v Štiavnických vrchoch. Poznáme tri typy sopiek. A to lávové sopky, ktoré chrlia hlavne lávu. Takým príkladom je na tomto obrázku práve sopka na Havaji, Mauna Kea, alebo aj Mauna Loa. Prípadne sopky na Islande. Ďalej tu máme príklad nasypanej, respektíve explozívnej sopky Fujisan v Japonsku. Chcela by som ešte poznamenať, že poznáme aj podtyp malých výbušných sopiek, ktoré sa nazývajú Mári. Príkladom sú napríklad sopky v pohorí Eiffel v Nemecku. Čo sa týka stavby takýchto malých výbušných sopiek, môžeme vidieť, že okrem sopečného materiálu takzvanej tefry, sú častou súčasťou týchto sopiek aj jazierka v ich kráteri. A najčastejším typom sopky sú sopky typu stratovulkán, ktoré nechrlia len lávu, ale aj rôzny iný sypky alebo plastický materiál. Príkladom takejto aktívnej sopky je napríklad sopka Vezúv v Taliansku. Príkladom takejto sopky na Slovensku je najväčšia slovenská sopka, ktorá je už vyhasnutá, Poľana pri Detve. S tektonickými pohybmi sú spojené aj zemetrasenia. Ide vlastne o krátkodobé otrasy a pohyby zemskej kôry, ktoré vznikajú náhlym uvoľnením napätia pod zemským povrchom.
Poznáme tektonické zemetrasenia, ktoré vznikli práve tektonickými pohybmi, potom ale aj vulkanické, ktoré sú spojené s prebiehajúcou sopečnou činnosťou, prípadne závalové, ktoré už môžu byť podmienené aj človekom, napríklad pri zrútení stropov jaskýň alebo banskou činnosťou. Vznik zemetrasení pod zemským povrchom v oceáne môže podmieniť vznik nebezpečných vln tsunami. Zemetrasenia sa merajú prístrojom, ktorý sa nazýva seizmograf. Merajú sa ním konkrétne zemetrasné vlny. A jednotlivé škody, ktoré zemetrasenia spôsobujú, sa merajú hlavne Richterovou stupnicou. Zemetrasenia dokážu byť veľmi náhle a pre človeka ničivé. Tu si môžeme pozrieť základné údaje o niekoľkých veľmi ničivých zemetraseniach, ktoré si človek pamätá. To sú autentické zábery z priemyselnej kamery v Trenčianskych Tepliciach. 5 minút pred pol štvrtou sa zatriasla zem. Ľudia aj hovorili, že mnohí sa zobudili na tento otras, počuli rinčanie v podstate skla alebo príborov, tanierov. Zemetrasenie zaznamenali aj seizmológovia. Došlo na strednom považí k slabému zemetraseniu a lokálne magnitúdo malo 2,9. Zemetrasenie cítili ľudia aj v obci Omšenie. Poriadne ich to vystrašilo. Treskot, buchot. To niečo, aké by buchlo. No tak ja som si preto myslela, že by spadol ten komín. Reku, preba, čo sa stalo? Dosť nepríjemné pocity, pretože keď človek spí a za chvíľku vás niečo zhodí z postele pomaly, psi vyleteli, tak sme nevedeli, čo sa deje. Na nohách bol aj starosta obce. Ten si myslel, že niečo vybuchlo. Konkrétne s našim rodinným domom zatriaslo. Zatriaslo, tak sme povybiehali ešte v pyžame von, že čo sa deje. Zo pár susedov našich takisto. A práve v tejto obci bolo epicentrum. Slabšie chvenie však pocítili ľudia aj v ďalších troch mestách. My sme to klasifikovali ako slabé zemetrasenie. Zatiaľ sme nedostali hlásenia o škodách. V okolí Trenčianskych Teplíc sa domy triasli aj v minulosti. Najviac pred 30 rokmi v dvoch obciach vtedy zemetrasenie poškodilo aj obydlia. Podľa odborníka je táto oblasť seizmicky aktívna. Trenčianske Teplice majú veľa atrakcií, tak toto možno ďalšia z jedných atrakcií, ktorá zviditeľňuje samotné mesto. No a ku koncu už prejdime k nejakej geologickej stavbe Slovenska a horninám, ktoré sa vyskytujú hlavne na Slovensku. Možno to vyzerá zložito, ale naozaj tu máte celú geologickú stavbu Slovenska v kocke. Na Slovensku sa teda nachádza na severe flišové pásmo, ktoré tvoria hlavne Ilovce a Pieskovce. Pod ním sa nachádza úzky pás odolných vápencov a slieňov, ktorý sa nazýva Bradlové pásmo. Väčšinu pohorí Slovenska tvoria jadrové pohoria. Tie obsahujú hlavne svoje jadro, teda granitoidné horniny, a obal, ktorý tvoria vápence a dolomity. Potom tu máme ešte pásmo neogénnych vulkanitov, ktoré sa nachádzajú hlavne na strednom a južnom Slovensku, ale čas sa nachádza aj na východnom Slovensku. Obsahujú hlavne rôzne sopečné horniny ako riolity, andezity alebo bazalty. Máme tu aj naše veľké nížiny a kotliny. Tie obsahujú hlavne usadené horniny, teda íly, piesky, štrky, pieskovce, prípadne zlepence. Najstaršie časti Slovenska sú Veporské a Gemerské pásmo. Obsahujú pestré zloženie hornín, ale ich hlavnú časť tvorí podobné zloženie ako jadrové pohoria, teda majú nejaké kryštalinikum a jeho obaly. Ďalej máme na Slovensku ešte centrálno-karpatský paleogén, ktorý obsahuje rôzne sedimenty usadené počas morského vývoja. Tieto obsahujú hlavne pieskovce z lepence, ale opäť aj horniny flišu. Tu si už môžete pozrieť podrobnú mapu geologických celkov Slovenska, ako aj jednotlivé rozčlenenie. Pokiaľ ťa zaujíma geologická stavba Slovenska, môžeš si preštudovať aj podrobnú geologickú stavbu na mapovom portáli Geologického ústavu Dionýza Štúra.
Dobrým nápadom je aj zahrať si hru Sopečné pohoria Slovenska, pri ktorej sa ich jednoznačne naučíš rýchlejšie. A povedzme si teda aj nejaké hlavné typy hornín a ich rozdelenie. Horniny delíme na vývreté horniny, usadené horniny a premenené horniny. Vývreté horniny vznikli vývretím magmy, respektíve lávy, a delia sa ďalej na kyslé, neutrálne, bázické a ultrabázické. Usadené, teda sedimentárne horniny, vznikli zvetravaním a alebo premiesnením a usadením hornín na iných miestach. Príkladom sú napríklad horniny našich nížin, piesky, štrky, íly, pieskovce, zlepence, dolomity a travertíny. Premenené horniny sú horniny, ktoré už vznikli sekundárnou premenou a pôvodne vznikli ako vyvreté alebo usadené horniny. Tieto horniny si museli prejsť nejakou tlakovou a zároveň alebo teplotnou premenou. Príkladom sú napríklad fility, sfory, ruly, amfibolity alebo aj mramory. Tu už môžeme vidieť typický príklad žuly, respektíve granitu. Žula je hlbinná kyslá vyvretá hornina a jej podstatnými minerálnymi súčasťami sú draselný živec, plagioklas, kremeň a biotit. Jednou z najkrajších hornín je travertín. Vzniká pri vývere termálnych prameňov a často sa v ňom ukladajú aj rôzne organické zvyšky. Môžeme v ňom nájsť otlačky rastlín alebo živočíchov, ktoré sa tu uložili za dlhé tisíce rokov. Tu už môžeme vidieť vyťažený a opracovaný premenený vápenec. Premenené horniny karbonátov môžu byť práve kryštalické dolomity alebo kryštalické vápence. Tieto kryštalické vápence sa z 95% skladajú práve z karbonátov, ale hlavne z kalcitu. Zvyšných 5% tvoria rôzne prímesy ako íl, grafit a ďalšie minerály a organické látky, ktoré práve spôsobujú rôzne zafarbenia pôvodne bieleho mramoru. Tento tuhajský mramor sa ťaží na juhu Slovenska a je typický svojim rúžovým sfarbením. Na záver mám pre vás ešte zábavnú terénnu úlohu. Keď pôjdete na prechádzku do okolia svojho bydliska, skúste napríklad v lese nájsť nejaké prírodné horniny. Skúste pomocou linkov, ktoré vidíte na tomto slajde, zistiť, o akú horninu ide, ako vznikla a kedy vznikla. Prvý link, minerali.sk, vám pomôže podľa fotografie približne určiť horninu, prípadne si môžete o nej prečítať základnú charakteristiku a jej popis. A druhý link vám pomôže určiť, aké horniny sa nachádzajú v okolí vášho bydliska. Môžete si na ňom preštudovať rôzne geologické mapy z územia celého Slovenska.